Požehnaný, krásny deň vám prajem, drahí bratia a sestry. Rozhodol som sa, že uverejním toto ďalšie video, nakoľko sa stretávam s dosť veľkou nenávisťou a nejakým odsudzovaním židovského národa, čo istým spôsobom nepovažujem za celkom správne, skôr to považujem za veľmi nešťastné, nakoľko my ako krajina, ktorá máme hlboké korene v kresťanstve, tak by sme určite nemali nejakým takýmto spôsobom odsudzovať niekoho. O tom súdení samozrejme každý jeden kresťan vie, že teda aby sme nesúdili, aby sme sami nepadli do súdov, ale aby sme nejakým spôsobom sa snažili určitým našim bližným šíriť tú lásku, pomáhať si a pozbudzovať sa, lebo akou mierou my meriame, takou istou mierou nám bude tiež odmerané. Takže ja by som k tomuto ešte jednu vec dodal, že prednedávnom sa mi dostal do rúk jeden dokument, ktorý som si vyhľadal vlastne cez internet a ten dokument sa volá Nostra Aetate. A tento dokument v preklade znamená v našej dobe, je to vlastne dokument z roku 1965 a je to druhé zasadnutie Vatikánskeho konzilu, kde tento konzil vlastne riešil vzťahy, kresťanské vzťahy ako nás, kresťanov, k nekresťanským náboženstvám. Takže samozrejme, že sú tam riešené aj iné náboženstva, ako napríklad tiež muslimovia, sú tam riešení buddhizmus, hinduizmus, ale takisto aj teda židia. A ja by som možno prečítal pár takých bodov, ktoré som si nejakým spôsobom spravil z tohto dokumentu. Takže prečítam zo pár vecí, ktoré tu mám. Takže je to dokument, opakujem, ktorý sa volá Nostra Aetate a je to vlastne v preklade v našej dobe deklarácia druhého Vatikánskeho konzilu z roku 1965 o vzťahu cirkvi k nekresťanským náboženstvám. Dokument zdôrazňuje jednotu ľudstva, úctu k pravde v iných náboženstvách a zásadne odmieta antisemitizmus, pričom podčiarkuje spoločné dedičstvo so židovstvom. Takže hlavným cieľom tohto dokumentu je podporovať jednotu a lásku medzi ľuďmi a národmi. Hľadať to, čo je spoločné. Takže hľadať to, čo je spoločné. Neviem ako vy, ale ja v poslednom čase, keď sledujem tie médiá, ja už to ani nejakým spôsobom nesledujem, lebo keď sa nad tým zamyslíme, tak čo nám tie médiá prinášajú. Každý nech si nejakým spôsobom vstúpi do svedomia, že čo nám prinášajú médiá. Či nám prinášajú médiá, aby sme nejakým spôsobom sa zamysleli nad tými našimi životmi a šírili tú lásku, alebo nejakým spôsobom hľadali to spoločné, ako som uvádzal, že teda nejakým spôsobom hľadať to spoločné, to dobré, to sveté, tú pravdu. Ale naopak s týmto sa vôbec nestretávame, takže tie médiá, sám mňa konkrétne, ja to už ani nesledujem nejakým spôsobom, ale občas teda by som bol v nejakom, aspoň nejakom obraze, nakoľko je to tiež zapotreby, aby potom možno vzniklo viacej takýchto nejakých príspevkov, takže tento dokument nám vlastne rieši tie naše vzťahy. No a je tam vlastne teda ten bod, teda sú tie vzťahy teda k tým nekresťanským náboženstvom, teda k tým nekresťanom. Cirkev neodmieta nič vlastne, čo je v týchto náboženstvách pravdivé a sveté, s úctou hľadí na ich spôsoby života, pravidlá a učenie. Takže žiadny priestor tu nie je na to, aby sme nejakým spôsobom sa chovali tak, aby sme niekomu druhému ubližovali, alebo aby sme ho hanili alebo ponižovali, tak to určite nie. No a čo by som vlastne povedal, že je tam aj bod vlastne vzťah k židovstvu, kde je uvedené, deklarácia pripomína spoločné duchovné dedičstvo, odsudzuje nenávisť a prenasledovanie
Židov a zdôrazňuje, že smrť Ježiša Krista nemožno pripísať všetkým Židom vtedajšej doby ani dnešný. Takže aby sme nejakým spôsobom nerozmýšľali aj takýmto smerom, že a mali v nenávisti niekoho, teda konkrétne židovský národ, to by bolo veľmi nešťastné. A dobre si teda spomíname aj na tie časy, ktoré boli, a to je počas druhej svetovej vojny, kde vlastne zahynulo vyše 6 miliónov ľudí z tohto židovského národa. A je to taká výstraha, aby sme nejakým spôsobom sa nedostali znova do takýchto nejakých súdov alebo riešení, alebo už ozaj k takým nejakým skutkom, za ktoré by sme, si myslím, draho zaplatili, a zaplatili by sme svojimi životmi za to. Takže spomeňme si na to, a takisto to začínalo nejakými nenávistnými komentármi, nejakým šírením nenávisti, a skončilo to smrťou 6 miliónov ľudí židovského národa. Ja by som odporúčal každému jednému z nás, teda ja som nejakým spôsobom tiež bol a navštívil som jeden z týchto koncentračných táborov, Auschwitz, Birkenau, a poviem vám, že určite sa to dotkne každého jedného človeka, ktorý má to srdce a má tú lásku v sebe, že čo tí ľudia tam museli prežívať. Takže ja by som vás chcel vyzvať k tomu, aby sme sa nejakým spôsobom takisto zapričinili o to, aby k takémuto niečomu už nikdy viacej neprišlo. Preto vás chcem povzbudiť tým modlitbám za tento židovský národ, za to práve poznanie, a to je, aby poznali Pána Ježiša Krista. Ja si myslím, že my ako kresťania, my, ktorí vieme a čomu veríme, že teda máme toho Pána Ježiša Krista, že vyšiel z tohto židovského národa, a je to tá naša milosť, ktorú máme, a to je tá naša záchrana. To je tá naša pravda, cesta aj život, a teda my chceme, aby aj tí ostatní spoznali to práve poznanie, aby boli zachránení, lebo to je to naše poslanie toho evanjelia. To je tá naša dobrá zvesť, ktorú máme šíriť. No a cieľom takisto, teda sú tam aj tie ciele tohto dokumentu, aby som neodbočoval z tohto dokumentu, teda v tej našej dobe Nostra Aetate z roku 1965. Čiže cirkev zavrhuje akúkoľvek diskrimináciu alebo prenasledovanie ľudí pre ich rasu, farbu, pleti, spoločenské postavenie alebo náboženstvo. Takže toto je to, čo som chcel vlastne povedať, a ešte by som jednu vec, a to je, že by som prečítal vlastne niečo z epištoly svätého Pavla Rímanom, a to je 11. kapitola, 8., 13., 14. a 15. verš. Takže čítam epištola svätého Pavla Rímanom, je to 11. kapitola, 8. verš. Zrovna ako je napísané, Boh im dal ducha hlbokého spánku, oči, aby nevideli, a uši, aby nepočuli, až do dnešného dňa. 13. verš. Lebo hovorím vám, pohanom, nakoľko teda som ja apoštolom pohanov, vychvaľujem túto svoju službu. 14. Ak by som len nejako mohol rozhorliť svoje telo a zachrániť niektorých z nich. 15. Lebo ak je ich zavrhnutie smiernením sveta, čo potom iné ich prijatie ako život z mŕtvych. Amen. Takže to je všetko, čo som chcel vlastne povedať. Aby sme mali aj my tú myseľ Kristovu. Aby
aby sme nejakým spôsobom nasledovali toho nášho Pána, aby sme nešírili nenávisť, ale aby sme šírili tú lásku. A to nie len voči nám, kresťanom, ale aj voči ostatným, svojim blížnym národnostiam, kde nezáleží na farby pleti, nezáleží na národnosti, nezáleží na ničom, lebo Boh nepozerá na osobu, ale na myšlienky srdca. Amen. To je všetko, čo som chcel povedať. Takže vám prajem, aby ste boli požehnaní a